Stolnotenisti družby Bardejov sa v sobotu predstavili v domácom prostredí telocvične športovej haly Mier. Za zelenými stolmi hostili druhý celok 3. ligy Severovýchod muži. Družba podľahla doma Kamienke bojujúcej o postup do druhej ligy 6-12. 3 body vybojovala bardejovská jednotka Kalapáč, 2 pridal Patrik Lukáč a 1 Steranka. V rámci 4. ligy Magura Zborov zvíťazila v Sedliciach. Súťaže pokračujú cez víkend po Veľkej noci. V sobotu popoludní pokračovala aj prvá hokejová liga juniorov. Bardejovská zostava vycestovala za prvoligovým stretnutím k Prešovčanom. Tučniaci zvládli sobotný duel a hokejistov Bardejova zdolali 10-2. Úspešné predstavenie neabsolvovali ani mladší hokejisti Bardejova. Kadeti si to v sobotu namierili do Dolného Kubína a v nedeľu sa predstavili na Breznianskom ľade. V oboch prípadoch boli úspešní domáci hokejisti. Kubínčania zvíťazili nad Bardejovskou mládežou 11-7 a nedeľný zápas Brezna a Bardejova skončil 7-4 v prospech domáceho tímu. Sobotným výsledkom potešili aspoň mladší dorastenci Partizána Bardejov. Pred domácim obecenstvom zvíťazili nad futbalovým klubom Galaktik 3-0. Dvojgolovým strelcom sobotného 24. kola druhej ligy mladších dorastencov bol Marcinek, ktorého doplnil kapitán mužstva Kukľa.